Lučenec, Rakaj je zdvojený a bude z toho strata. Smith bude smečovať. Sa nám ešte predstaví. Na lopte ale Dijon Smith, 2 sekundy. Nemá ani 20%, ale dá sa hrať aj s ním. Svoj 7. bod. A pekný. Zblokovaný, tentokrát čisto sa Piegom. Strieľať za 3 body nebude. Smith by to ale vyskúšať. Loptu Kigab. Smith je odlično Získal loptu, čo táto jeho asistencia, veľmi presná na Smitha, ten sa pohral so Stojanom. Že druhá trojka v krátkom časovom slede opäť ju má na svedomí David Abraham. Veľmi veľa priestoru dostali teraz. Nevyšlo. Blížime sa k polovici prvej štvrtiny, ktorú otvára táto. Pokusov mal už niekoľko. 3 body, k tomu 1 doskok. Zatiaľ sila. O 10 bodov. To pritom, čo Nitra predvádzala prvé 2 štvrtiny, bude. Teraz ďalšia presná strela. Jej autorom bol Edway. Smith. No tak je to. Kovaný. Dickinson Smith pôjde pod kôš. Howard netrafil. A Deshaun Smith na šutom 9 minúta igre, 9 koševa, još 1 skok i 2 Strieľať, tá strelecká časomiera bola proti ním. Ťažká, ale pekná prihrávka do hrožky a ešte... si na dvojku svojho týmu, nielen na adrese, ale aj čo sa týka postavenia v... Každopádne každý jeden útok by od teraz do konca zápasu s priohliadnutím na ten posledný už nezakončujúci musela premeniť. Prvý Prvným doskokom. Smith bránený dvom. sa zónom. Smith za 3 i pogodio je. Up. Smith si pýta clonu a vystrelí nakoniec. Obrana, Slováci pokušavaju ubrzati. Smith za 3, precizan. Bránený. Ivansom, Smith pretlač. Lautaro Lopez. Smith promašio već 2 puta sad. Dvojciferné vedenie Patriotov. Ale niečo okolo 1,20 bol kurzníke. Smith, Pipkins za 3 i pogodio je. Dnes tá strelecká úspešnosť, napríklad za 2 body. Čo je Slováka, Smith za novo zakucol. Či to ale bude stačiť na rozbehnutých vtyských rytierov, to je otázkou. Smith za 3 body. Mali problemi u prijemu lopte, Smith je to ukrao i više ga niko ne može dostići. Smith. A taktiež z toho budú 2 body. Ponovno Smith za Kigaba i Kigab pronalazi. Zakol bilanciou ho zakončí. Tak by nazbieral ešte 5 asistencií. Teraz môže mať prvú, ale berie to na seba sám. Slovi loptu, Smith za 3. I Smith... Prehra Levíc s rytiermi, tá bola tiež teda o dosť... Ktorí znižujú. Ešte sa opravím, ide o 6. kolo SBL.
čitao je Lopez, Smith i Smith je